Era una roba skuša mrzkua, nie, neviem. What's up, guys? Teraz som sa, kámo, tak som sa bol nažrať. Došli sme sem zrovna. My sme vám včera točili videjko. Nejdeš tam napluť. My sme včera natočili tak podľa mňa funny video. No povedz, naj. Nedáme to na... Naj. Roman, ty si nechcel. Naj. Kde sme sa snažili robiť profesionálne drinky, my dvaja amatéri, proste sme dostali všetky ingrediencie. Čo? Prečo to vyzerá krv? Urobili sme tier list proste naozaj brutálnych drinkov. Tak sme zaj... Stôl bol polepený, ovocie všade, granatové jablka všade, čiže proste strašne polepené všetko. Čiže sme došli o pol 11:00 a doteraz sme upratovali a boli sme si dať brutálny obed. Chlapci, chcem vidieť v čete nejakých Segedin stands. Kto má rád Segedin, jednička do četu. Taký Segedin som pleskol, že... Normálne. Či, no. Niečo pojeme memky pozrieť, pojeme pozrieť Reddit, pretože, dámy a páni, neviem, či ste si všimli, ale včera, čo bol pondelok 19. malo hashtag mem štvrté výročie. Poďme sa pozrieť, o čom je po 4 rokoch náš Reddit, dámy a páni. Náš Reddit po 4 rokoch fungovania nadobudol 223 tisíc fans. Klaps k každému jednomu z vás. Máme tu nejak pinnutý moderátormi post, poďme si ho pozrieť. Ahojte, mám tu pre vás nový event, kde môžete mať svoju grafiku, textúru v hre. Takže dámy a páni, keď ste chceli mať vo videohre svoju textúru, Matthew vám urobil súťaž, takže choďte sa zapojiť a bude to podľa mňa dosť fun. Aha, cikóky! Dosť dobré. Nechám ušiská. Ale však to je môj modný doplnek. A tým, že je to ešte ručne, to má u mňa plusové bodíky. Typek, čo používa adblock, ptá sa na hashtag me, píše místo Duklok Daklok. Typek, čo nepoužíva adblock, aby Roman dostal peníze, píše Duklok, pije čistou vodu, je panic. Tomu ver. Tomu ver o mesiac, guys, o mesiac. Ani nie o mesiac, možno o týždeň, o dva. Bude mať track Hello Rock. Hello, halo. Ten čas, kamo, tak strašne letí. Je otázka času, kedy končíme. Ten deň je každým dňom bližšie a bližšie. Na ničom nezáleží, sme iba schránky naplnené krvou, ktoré raz sa hnijú. Každopádne super, ďakujem ti krásne za tento reminder, že sme všetci smrteľníci. Super! Môj pohľad na Duklok subreddit ako moderátor. Aha, okej, okay, takže tunak, keď chcete si prelistovať túto záležitosť z Matthewa, tak by som to odporúčal pre každého, kto postuje veci na náš Reddit, pretože moderátori predsa len sú veľmi dôležití a verím tomu, že tam nepíše úplne hovná. Keď po týždni konečne nájdeš svojeho hávka. A tu si Rex. Ja to mám. Inak už ste počuli o našom spasiteľi Viktorovi Šínovi? Pomalu. Orla, udelej, orla! Starta pek. Daj like, follow, bude zraz. Ťa zrazu. Dajte mu ban. Kámo, konečne edukatívny mým. Nižiny, pahorkatiny, pahorálky, horálky a vele horálky. Teraz už budeš vedieť na zemepise, vieš? Konečne, toto je fakt, že kvalitný mím, podľa mňa. Toto je naozaj kvalitný mím. Toto je akože naozaj si ja myslím osobne za seba, že môže byť. Keby som mal napríklad stále moju 11-ku iPhone, tak by som potom to išiel, pretože fakt sa mi páči ten boxový shape, ktorý už máme od 12. Samozrejme. Istú satisfakciu by som mal práve z tej 12-ky. Ja vás nenávidím. Fakt ako ja čokoľvek poviem, môže byť na súde použité proti mňa, že? Ja si to nejako dať Viktora, že bude s nami kúkať videa, ukáž? Počkaj, ale to je taká trošku inšia. Vieš, že je trošku taký tmavší? Ja vás neznáš, je kamo ja normálne, ja toto presne som hovoril v tom videu, že určite to niekto vytrhne z kontextu, ale vy celé video na mňa rozoberáte! Jak CSI kriminálka, ste normálny? Ľudia sa vás úplne bojí. Hej, nech toho, kámo. Urobili sme asi, ja neviem, 2-3 videá o Adrianovi a už som dostal takéto shoutouty, pozeraj, počkaj. Som byť ako moc pés, jo, ale vyhořelýho youtubera poznáte jedine tak, že natáčí videa už pouze na content mentálne slabých tiktokerů. Rest in peace, Daklok. Daklokka úplne cením. To ja mám rád tieto veci. Čo viacej cením je, že ja som mu napísal, že je to tak. Kto mi napísal, že wake up man, tak som mu povedal, že šefe, ja, toto mi vravili pri Minoj 2013, ja som vyhral toľkokrát, že ma môžeš volať vátra. Každopádne, veľmi cením. Poďte sa, guys, pokiaľ niekoho sere, že jeden topic riešime viackrát, ja to chápem. Proste niekto si hneď môže povedať, že to je milking.
Ja len hovorím vám toľko, guys a grills. V tomto prípade a na tom pointe, kde my sme teraz s týmto aj druhým kanálom, je milkovanie a nejaké zarábanie navyše z týchto vecí dosť od veci z toho dôvodu, že ja nepotrebujem milkovať týchto ľudí. Mňa len sere to, že čavo sa proste správa jak peďák a nič sa s tým nerobí, tak zvyšujem awareness, chápeš? Ja nepotrebujem milkovať prelovek reakcie. Reálne to nepotrebujem. Ja môžem robiť iba tento stream a bol by som dobre. Keby som veľmi chcel, viem žiť iba z Instagramu. Ale kamo, koho môže baviť farmiť Instagram, ty vole. Ale keď proste kamo sa niekto na internete spraví ak peďak, tak prepáč, že urobím 3 videjka o tom. Bajdo je vyšlo 4. na Duklok plus 9 na znahania v backroom za ďafiga. Chod si povedať. Ale čalovi DJ-ovi každopádne neprajem nič zle, toto bola iba ukážka toho, aké rôzne feedbacky som podostával, keď som milkoval aj Adelu. Adelu nechcem už milkovať, to je vyslovene zlý človek a pokiaľ niečo fakt extrémne nemám vôbec dôvod sa k nej vrácať, ale ďafiga je vyslovene problém. Tak to nejak vyzerá peklo, že? Oh, no. Nám nejaký DJ na Reddit pošle videjko, jak one, jak toto je na nejakom sete, v nejakom klube. No! Kilo merču, normálne. OK, tak ja přijímám výzvu, už mám zbalený set, noťaz, a dneska to zahrajem. Oh, hell yeah, let's go! Ne! Vero! Keby ti ľudia odišli, vieš? Predstav si, že ideš do toho klubu a máš proste prvú pusu s čajočkou a v pozadí ti začne hrať toto, ty ko... Musím normálne, vieš, čajočko, tancuješ, vajbovačky, ešte olizovať a v pozadí. Oh, bože, milé internet, čo ti je... Merč. Tuto DJ Midray a tuto čávo, to bude asi Kuba Cop. Guys, napíšte mi prosím vás na Instagram, aké kúkate toto videjko. Nejak to musíme vymysleť, aby sme vám dali ceny. Toto je epic, tieto veci ma vedia tak potešiť. Si zober, že ja urobím s... mým na TikToku a tipci to proste hrajú v klube a na dňoch rožňaví, mne je normálne zle. veľký shoutout HDR za tento remix, podľa mňa dosť pog. Ja když postnu mým, nikto mi ho nerepostne, Duklok vydá hashtag me, je tam môj mým, zistím, že je repostnutý. Neukážeme, kto to postol. Toto ti hrá, presne ak Cikin teraz píše, toto ti hrá vo Víčerovi, keď ťa napadnú, vieš? Ne, mám viac pohľadov! Let's go! Aspoň tu máme proof, že to nebol nejaký edit. Dámy a páni, keď pozeráte toto videjko a zabávate sa náhodou, tak daj odber, ne? Však je to zadarmo a hoci kedy si to môžeš rozmyslieť, chápeš? Bol by som rád, keby si to nerozmyslíš, obzvlášť Roman by bol rád, keby si to nerozmyslíš. Ty dáš odber, ja budem šťastný, ty budeš šťastný, že máš v kuse od nás takýto zábavný content. Roman bude šťastný, že môže spracovať ten zábavný content. Ukáž, ak si rád. Tunak, Roman, keď budeš striať toto video, ukáž, ako si rád. No, tunak bude kamera, Roman, ako je rád. Nie. Takto je rád, Roman. Nie. Chápeš? Takto, pozri, malinký. Nie. Prestaň. Prestaň. Daj odber. Nie. Ja sa dogrzám, dobré, DJ Alexar je ďalší na onom. Napíšte mi guys na Instagrame, dobre, dohodneme všetko. Tak ale toto už je šikana. Toto už je šikana. Kukuričky sladučke, sme chutné, žlté, dobručke, zvieš nám znieť, kukuričky. Vaši no na va Kirai Yoshikage, nende 33. Ježko, čo ťa zachrání pred cringe-om, je môj najobľúbenejší mím. To je super, milujem ten mím. Mini smartphone.
私の名はキラヨシカゲ。年齢33歳。キープシュン。ボーテ。私の名はキラヨシカゲ。年齢33歳。Teraz bude to úplný Reddit, že na budúci diel, úplne to vidím. Dobre, pozrieme ešte Discord, pár memes z Discordu, discord.gg/duklok, najväčší CZSK Discord, čo momentálne je, aspoň myslím. Fakt, čeknite ma dole v komentároch, ďakujem. Na Discorde vás je, dámy a páni, je vás 42 548, 549, 552, OH MY GOD! Toto je jeden z dôvodov, prečo už nemáme PO Box. Poďme ďalej. Tento mím sem dávam z jedného dôvodu, pretože vám chcem ukázať to, že veľmi záleží, ako podáš joke. Toto je také, že haha, funny, hmlaje, nízky render distance, neskutočné. Ale keď to povie kamo Poliak, tak je to tak skýpne. Počúvaj to, počkaj, ja to skúsim nájsť, ja som si to uložil. To ustavím jebany render distance na 4 čanky, ja pierdole, nic nevída. To ustavím... No! Málo som si dala ten render distance. Chápeš? A už to není ani funny. Ja, není to diznať niekoho, kto postol toto nony, ale dáme tomuto preč ten. Dáme tomuto preč volume a čo? Normálne som fixol mým, pozeraj. Kto ustavil jebany render distance na 4 čanky? Ja pierdole, nic nevída. Paradičky. Roman, asi budeš v ďalšej hre, keď Čavo dorobí. Provokátor právko. To sa lupuje, aha, ja čakám, keď to skončí. Dobre, no ne, vôbec, ne, ani posla, Roman, needituj toto tam, dobre?